Čaute, čaute. Tak vítajte pri našom ďalšom challenge po 2 mesiacoch. Skoro 2. Je to jeden aj niečo, ale sa to blíži k vám. O 4 dní to budú 2 mesiace, čo nevyšlo video. No, keď vlastne toto video bude vydané, tak to už budú možno aj 2, tak... No tak 2 to budú, ale hlavne je to náš ročný výročník, lebo tak. pred rokom bolo naše prvé video s citrónom. Také legendárne video. No také dobré. Kde som síce asi prehral, či nepamätám si. Prehral si, ty si... Nespapal celý citrón, ja som spapal. A skoro, maličko mi chýbalo. A to vôbec nevadí. Dneska No to mám ale ďalší challenge. za to meškanie sa v mene Nixrexovej spoločnosti ospravedlňujeme, lebo boli tam jednak zdravotné dôvody moje, potom školské dôvody a etc. A dneska môžeme ísť na challenge. No, a naša challenge? Jakú máme challenge? Naša challenge je, že škorica, Coop jednota, najkvalitnejšia, je to dobrá cena. Keď to zaostrí, áno, škorica, a je to mletá dokonca. A challenge konkrétne so škoricou, že spapať Škoricu. takúto lyžičku, ale... No, musíme to zjesť celé. Ne. Nesieme to celé? Že som chcel, že najprv prvú challenge skúsime, že lyžičku škorice bez vykašľatia, že proste musíme to celé zjesť. To nedáme teda. A to dáme, Ja sa vždycky dodržím. nevadí. Ja sa musím napiť. Som strašne vysmutný. A druhú challenge môžeme tak, že proste, že čo najviac toho spúpať, alebo neviem, tak môžeme ísť na to. Počkaj, ešte sme nespomenuli. Náš Čo? nový green screen, keď ste si nevšimli, tak máme tu, že americkú vlajku. Americká propaganda, no. Áno, presne tak. Je to americká! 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 Trvalo nám to asi Hodinu. no. Vidíte tam tie pásky? Je to je kvalitne prilepené, ja som držal tento lepil. Bojím sa, že to za chvíľku padne, ale keď to nepadne, tak je to dobré. Keď to nepadne, tak dobrý dizajner, keď to padne, tak... Tak to nebude naša chyba, proste, lebo... Viete čo bude chyba? Zafúkalo, to bude tak. No presne, vo vnútri zafúkal. No, Takže, no, môžeme ísť teda na tú škoricu. jasné. Mám tu, že škoricu. No, Keby ma aj nepadlo, tak by to bolo dobré, nie? ja si myslím tiež, že by to bolo dobré. Keby ti Tu sa to nepadlo. tuším otvárať. Tak si to otvoríme. Otváraj. Máš nejakú misku, kde to budeme mať? Už asi mohol som spraviť. Misku. Však keď si to nasypem, tak ti nechcem nasypať na stôl. Ja som to nemusel otvárať celé. Si presný? Ja som presný jak hodinky. Dobre, nasypeš mi, Vidíte prosím. škoricu? Nasypeš mi lyžičku. A fakt som mohol, počkej. Mám tu, že keď je niečo misku, takže môžem to dávať do misky. Si mi dobre nadvihol na lyžičku. Takže môžem... Syp mi na lyžičku, prosím. Alebo ja by si naberiem z toho? A čo keby si, že... Ty si tuším, že hlavička. Ale neviem cez tie okuláre, ja si musím na to, lebo A všetci teraz vidia, kto si? lepšie. Si sa odhalil. Lepšie neprestávať, daj si Snickers. Tak to je náš nový sponzor, ktorého uvidíte v ďalšom videu, možno. Ukáž? Ja si myslím, že to no. Trošku kopsová. Vysypaj si to. Kopsová? Kopsová. Nechcem si povedať, že Čo? kopcová. Kopcová. No, tak trošku odsypeme jemne. Tak to môže byť, tak to stačí. No tak by malo stačiť, počkej, tak ja Dobre, si nasypem. A potom to hodíš na stôl. Doslova to necháš na stôl, no? Toto by som položil niekam, či sem. No, Takto to dám do dobre, misky. okej. Takže máme to takto. Dve. Sa mi nepáči ten zvuk toho otvorenia pásky. Nevieš to, ak to padne, tak to padne, nevadí. Dobre. Proste tornádo sa zjaví pri vlajke a spadne. Reálne sa mi to nepáči. Ticho, že tak si pohni. Čo keby som to že odlepil? Teraz zalepil. Pohni si. Dobre. Pohneme si, papáme, takže lyžička škorice bez zakašľania. Dobre. A môžem sa napiť potom? Môžeš. Dobre. Takže 3, 2. 1.
lepidlo. Však ja to mám na zuboch a to nejde dole. Ja si budem plakať. No už aj plačem. Pozor, že si umie. A teraz kohejková lyžička. Moja asi táto. Ktorá? Si púšťal? Ale to je jedno. Si mi tu... Kokos. To jednak to štípe ako hovedo. A druhá to je ako nejaká lepidlová hmota s nejakým oným cementom Lepidlo alebo to strašne na zuby proste. nejaká malta to chutilo. Že to chutilo ako keby si dáte, že nejaké čili, zmiešate to s lepidlom a dáte tam ešte malto a dáte si to do huby. Áno. Počkajte. Ja som trošku odplul, asi som prehral, ale... No, Kde si to odplul? trošku som bol hnedý z toho. Dúfam, že si to odplul sem. Nie, uvidíš na videu, že keď to budeš kúkať, No. že to vyšlo, že takto som ten Celý stôl budem mať. Ne, pohode. Na stôl hnedý koks trošku... Dobre. Ale podľa mňa som túto challenge úplne v pohode dal. Úplne v pohode. Žiadny problém. No a čo si pripravil ďalšiu challenge? Ako si pripravil po nás? Máme ešte nejakú challenge? Ja neviem, ty si povedal, že spravím túto challenge a to je všetko? No? Však to stačí, nie? 8 minút videa budem mať, a keďže teraz... Ja natiahneme na 8 minút, tak No však 2 minúty bude či jedna obrazovka. Nebude to 30 minútové, ako viete, postupka to nebude, takže to nevadí. Fuj. Každé naše video bolo akože od najkratšieho po najdlhšie, takže teraz to bude taká menšia zmena. Viete, išli sme si, ako to je, zostupne a teraz zostupne. Presne tak, dnes pôjdeme čo najkratšie video, teraz spravíme, že shorty. Shorty, 8 minútové shorty asi nebudú. My to spravíme. Koho je ktorá lyžička? Ja neviem, koho je ktorá lyžička. A prečo nehovoríme americky, keď sme americká vlajka? American, this American flag, this good, this is USA, I like USA. My tactic is skúsiť šušen. Yes, I like Elon Ma. Elon Ma? Zg? Manzg. Elon Musk? No, dobre, No. čo spravíme s vyšnou škoricou? Poďme ešte si papať jednu lyžičku. No, nedáš mi prosím ťa vodu trošku. Však, to máš vodu. No, ale jeho pohárika. A zabudli sme sponzora. To Aquapark Trnava. Ja my máme sponzora. Aquapark Trnava. A ešte aj Pepsi dokonca, aby ste vedeli. Nemám vodu. Napij? Ale čo ti na... napiješ mi? Naleješ mi. Napijem ti, jasné, napijem ti. Čo Na- chceš naliať? Vodi. Vodi? Please. Onej, počkaj, kde to je? Čo som to chcel? Že ešte, nevieš, ktoré má lyžica? Neviem. Túto som mal, túto Dobre. som mal. Určite túto. Idem si dať ešte jednu lyžičku, lebo by to Ale strašne keby si chutilo. mi že nalial, tak by som si dal ja. Výrobok. Ja tak tam je horčica, zeler a sezam. Ako je to chyba? Au. Je to padlo. A výrobca je, že... Kobinota. Ja som myslel, že no nič. Zvolen. Zvolená, takže kvalitný, zvolenský. Idem si dať ešte jednu lyžičku, lebo že vraj to zdravé som počul. Není? Je to zdravé a dáva sa to, že do čajov. Počkaj, však ja vygooglím Tých alkoholov. Nechceme vygoogliť, čo je na deti myška. Tak asi nevygooglíme. A nevygooglíme, lebo nám nejde myška, nevadí. Asi mám taký pocit, že by sme mohli asi aj že ukončiť video. Nezasypala sa vlajka. Nie, to je pohode, troške. Tak to budem držať, tak to je pohode. Drž to, ja si dám ešte jednu lyžičku. Iba ja si dám... Daj mi lyžičku, ale takú menšiu lyžičku. Tak ale neodkašli, prosím. Ale mohli by si mi dať vodu? Nie. Ja budem smedný, teda ja budem dýchať. Ale jak ti dám? Normálne však mi to prelej. Ale tam sú moje nečistoty z úst. A čože sú tam tvoje nečistoty? Tak dobre, no ale... Ja pijem po každom brazílskom otrokovi. Tak to je pohode. V každom brazilskom futbalistovi piješ. Áno. Dory? Ja som skoro niekoho zabil. Dobre, takže máme práve mi nalial že vodu. Napijeme sa.
A mohli by sme si dať, teraz koho je koho tá lyžica? Však ja si pamätám, ja si to pamätám podľa toho, že není to vidieť asi, ale tá lyžica má túto také divné ornamenty. Dobre, je to kvalitné podľa mňa. Ukáž? Školičku. Potom že pluj do toho oného, kašli. Jasné, ináč to je gogo. Kiblik. Referencia. Of course. Na Outlast. Ja som iba kýblik. Som maličký kýbliček skrytý. Ne, kámo, ja som kýblik. Ne. Jo! Žijem! Nikdy som zo života... Outlast? Tam bol špeky. No, yes, of A course. Ujo Bochník. Mám taký zlý pocit, že tá školica bude trošku taká Tak ja si idem iba takú nepríjemná. pol lyžičku. Počkaj, ale jak to mám vlastne? Trošku viac si daj. Trošku Keď viac. to, tak to stačí? No, stačí. Ukáž? Tak ale ja ten pohár ako chytím, keď... Ja ti budem držať tú visku. Ďakujem. Kiblik. Ty si... No, poď. Dobre, 3, ja to tam rýchlo vyhodím, tú lyžičku. 2, 2. 1. To sa strašne lepí na tie zuby, to je jak fakt jak malta, keby si Ale teraz keď sme si dali menej, tak to není tak hrozné. No ale ono to strašne pálilo ináč. Ale teraz už je to pohode, tak stále sa trošku štípe, ale je to akože viac v pohode. No tak toto bola asi jedna z najľahších challenge, ktorú sme zatiaľ mali. Či bolo ešte niečo ľahšie? Čo bolo také? Citrónik bol ľahký. No, bol ľahký, no. No sa vám boli ruka. Myslím, že z 8 minút sme dali na 12 minút, to je že dosť divné. Takže toto bude asi koniec videa, teda No. nemáme čo iné No. jesť, lebo dali sme si lyžičku škorice, 1,5. Presne tak. Na budúce, čo to bude na budúce? Asi vajíčko s olejom. Ale kvalitné domáce vajíčko musí byť, nemôže byť nejaké... Domáce vajíčko také z domácej sliepky. Áno. Ktorú ráno nájdeš na záhrade. No, ktorú donútim, že je teraz tu. Vítaj. Vajíčko. Tlač, tak. No. Takže, no a tak. Tak by som vám chcel ešte ako dubnický milionár poďakovať za zhľadnutie videa. Neodlepuje sa ti? No ja to odlepujem sám. Nechaj si sa na hlave tú Dobre. vlepu. Tak toto je, stále to je kvalitné, lebo stále to drží docela. Takže, Pri konci videa dajte like, odber, follow na Instagram, follow jemu na zabudnite TikTok. zvonček, aby ste náhodou ako Takú- nezmeškali ďalšie video. Takú cedulku. Dúfam, že to není naopak. Toto máte robiť? Není to vôbec to není naopak. Prečo si myslíš, že... Prečítaj to. No, takže dajte like a odber. Ja to vidím, že Tuším, že je slovenčina. slovenčinár. Takže keď to bude naopak, tak niekto v našom štúdiu to upraví. Ja to opravím, ja to točím. Ako, kvalitne drží podľa mňa. Dobre, nezdržujme videjko, like, No. odber a Čaute. na budúce pri vajíčku.